Čaute, ja som Lucka, vítajte pri dnešnom informačnom videjku. Dnešné informačné videjko bude taká menšia informácia, čo plánujem točiť, ostatné veci, čo už som natočila a ešte to musím zostrihať a tak ďalej. No ako prvú vec, čo chcem točiť, je určite online hry. Ako druhú vec by som chcela točiť Minecraft, ako môžete vidieť tu aj NHL 2009. Čo budem normálne točiť je asi videjko s mojím psom, nejaký pet tag alebo tak. A unboxingy, určite chcem natočiť unboxingy, že čo som dostala alebo tak, že čo som si kúpila za ten mesiac, čo viem, čo natočím na koncom apríla, čo som si kúpila za apríl. A možno ešte nejaké video s kajakou by som vám dala taký menší zostrih, alebo ak pôjdem na nejakú akciu, že určite vám to natočím. A budem určite točiť nejaké challenge a všetko možné. Takže máte sa na čo tešiť. Takže to by bolo asi tak všetko, čo by som asi tak najviac chcela natočiť, a potom také vedľajšie z skateparku, keďže kto nevie, tak ja chodím do skateparku a dozviete sa to v 25 faktov o mne, čo budem točiť. Je fakt toho dosť veľa naplánovaného, dúfam, že mi to všetko vyjde a možno sa objavím na youtuberingu. Neviem to presne, ale mala by som sa tam objaviť. A to by bolo asi všetko z dnešného videjka. Ďakujem, že ste si pozreli toto videjko. Tak čaute.